Život člověka i němčináře začíná zrozením, ale po slovensky zrodením. Zrodením? Teraz nevím, jestli to říkám správně, ale o to dneska tady nejde. Každý člověk se jednou narodí a němčinář jak by smet. I když němčinářem se nenarodíš, tím se vlastně staneš. A každý vlastně máme svého průvodce, rodiče, učitele, přátele, kteří nás na této cestě doprovází. Taky se často na této cestě životem, i němčinářským životem, cítíme jako sami. A já mám dneska před sebou jednu ženu, která zná obě dvě strany, která zná začátek i konec života. Dneska si dáme téma, o kterém které hodně jako je v luftu, jak bych já řekla, ale o kterém se nemluví. Je to kulturní i jazyková samota a je to možná příběh i některé z vás. Já se přiznám, mně se tyto příběhy ke mně se často dostávají, protože se lidé na mě někdy obrací, protože vím, jaké to je žít v cizině. A dneska se podíváme na jednu takovou cestu za hranice jedné z vás. Podíváme se spolu do minulosti. Tutut, brum, brum, jedeme, zastavuje auto a Eva skakuje do auta a jede směrem Lambach, Österreich. No a o čem taková ta její cesta byla? Cesta opatrovatelky na rakouské samotě, kde byla vlastně, doprovázela jednu velmi starou 80letou rakouskou ženu v životě, která téměř nekomunikovala. O čem to bylo, co musela překonat, jaké to je, jaké to mohlo být. Mělo to tak být, byla to ta její správná cesta. A o tom si budeme povídat dneska. No a naproti mě sedí Eva Sokírková. Čau Peti, ahoj. Eva, která je vystudovaná zdravotní sestra, pôrodná asistentka, sprevádza ženy a páry na ceste tehotenstvom, pôrodom a 6-lidovým a následně aj materstvom a rodičovstvom. A tiež je to taky tvůrkyně podcastu Cesta z rodiny, který jsem si sama poslechla a je balzámem pro uši. A je to také taková čarodějka a to jsme vlastně všechny my ženy. Já si myslím, že je úvod mezinárodní, víme, o co půjde. Já kolem sebe hodně často v Rakousku slyším slovenštinu nebo češtinu a vidím spoustu žen, které před sebou tlačí ty vozíčky nebo doprovází prostě ty lidi, kteří už jsou slabší. A vždycky, když kolem mě procházejí s těmi starými lidmi, tak mám takový jakýsi soucit s těmi ženami, a protože já jsem v té roli nikdy nebyla. Přemýšlím, jak se asi ty ženy cítí, jaké to tady pro ně je, a já bych se ti ráda zeptala, byla ta práce o té opatrovatelky v Rakousku, byl to jako tvůj cíl tehdy, nebo to byla náhoda, když jsem přišla před těma rokama? Možno, že bolo aj nejako, ani nie, že cieľ, ale možno, že skôr taká náhoda, ale vieš sama dobre, že náhody neexistujú, čiže vždycky sme asi tam, kde máme byť. Mm-hmm. No a ja som po skončení teda štúdia pôrodnej asistencie chcela ísť pracovať ako pôrodná asistentka, ale práve tie pracoviská, kde som chcela pracovať, nepríjmali vtedy nových zamestnancov. Mm-hmm. A vtedy sa ku mne vlastne dostala informácia od bývalej spolužiačky zo strednej školy, že ona práve presne chodí do Rakúska opatrovať nejakú pani a robil sa vtedy akurát v Košiciach taký nábor, také stretnutie z jednej organizácie, tak som tam išla, no a vlastne už to potom nabralo celkom taký rýchly spád. Mne sa asi za 2-3 týždne ozvali a vlastne už mali vybrať tu pre mňa aj nejakú rodinu. Čiže v auguste, dá sa povedať v júli v auguste 2006 som vlastne prvýkrát cestovala do Rakúska za prácou vlastne opatrovateľky. Hej. No, jaký byl ten první pocit pro tebe, když jste s tím skufrem, já nevím, jakým autem jste tehdy jeli, předpokládám, že to možná byla Škoda Favorit. A bolo to pre mňa také, tie prvé pocity, vchádzaš do takého staršieho domu, všetko to tam dýchalo takou starinou, také, keby som sa vrátila niekde, ja neviem, do 80 rokov, hej, také plyšové veci a ako bolo to čisté upratané, hej, ale také retro, čisto také retro, hej, linoleum na podlahe a v kuchyni a tak.
Čiže, čiže toto má tak trošku taký závan, takej, vieš, už aj ideš opatrovať Hej. seniora a ešte aj to prostredie je také, vieš. Čiže fakt som mala pocit, že som sa tak v čase vrátila. Mhm. A No měla a no, když jsi kľudne když sa jsi do pýtaj. toho Rakouska tehdy šla, měla jsi jako nějaké pochyby, strach? Jaké pocity ti tam Mm. chodily jako? Vieš čo, no, Těšila ses, byla zvědavá, mhm, byla jsi taková ta naivní představa, naučím se tam němčinu, víš, jak to někdy bývá, nebo mhm. dám si peníze Hej, hej. a prostě pak se vrátím, nebo najdu si tam muža. Víš, jak to bývá, Mm. někdy takové ty Hej, áno. představy. Co ty jsi Hej, tam hej. vlastně měla? No, ja vlastne, ja mám pocit, že ja som dosť asi tak naivne išla do toho, alebo nemala som nejakú takú predstavu, hej. Mhm, Môj život stále vlastne fungoval aj na Slovensku, hej, keďže som chodila na dvojtýždňové turnusy, mhm, čiže, ja naozaj celý ten rok, lebo som tam bola vlastne len rok, som sa trošku ako taký schizofrenik cítila, hej, že ten život nie je ani v Rakúsku a ani na Slovensku poriadne. mhm, Ale, áno, asi som si myslela, že tam budem viacej komunikovať v nemčine, mhm, čo potom som vlastne zistila, že tá pani skoro vôbec nerozpráva, ale mhm. našťastie pozerala veľa telky. Takže ja som sa vlastne nemčinu učila z telky, proste zo sledovania telky, hej, s tou pani. Hej. Takže toto bolo fajn, ale to je úplne iné, ako keď s niekým môžeš aj komunikovať. Mhm. Takže možná takový první jako moment, co si třeba spousta lidí jako možná ani neuvědomuje, že Mm, vždycky záleží na tom, do jaké rodiny jdeš, že áno, áno. to je asi možná první třeba, co si člověk musí asi uvědomit, protože potom ta Mm, komunikace je prostě úplně o něčem jiném, když máš mm. ta tvoje babička, myslím, ty si říkala, co ona to měla za diagnózu? Myslím, že ona bola po mozgovej mŕtvici a myslím, že mala aj Parkinsona Hej, začínajúceho proste. Čiže hej, ona síce chodila, ale aj tak väčšinu dňa preležala, hej. lebo nevládala už toľko chodiť Mhm, mhm, a jednoducho starala som sa o ňu, takže viac menej podávanie liekov, príprava jedla, hej. hygiena, prezliekanie, obliekanie a tak ďalej. Poprípade aj keď bolo pekne, tak aj prechádzky presne na takom vozíku, ako si povedala, hej. Mhm, Tiež jasně. som chodila, takže A to setkání s tím německým jazykem mhm, pro tebe, já vím, že ty jsi vlastně měla mm. němčinu na střední škole, Áno, mala taková ta som. klasická němčina. Nematurovala ty Aj z náhodou aj z němčiny? maturovala som aj z nemčiny a ja som mala nemčinu aj na základnej škole dokonca. Wow, takže úplně Čiže perfektní mm, Deutsch, jak to známe. A jaký ten mm, styk s tím no, jazykem byl v podstatě opravdu ta realita pro tebe? Co to mm, bylo co to bylo za moment pro tebe? Protože áno, je rozdíl mluvit německy, je rozdíl mluvit dialektem s mm, rakouským slovníkem. Prosím tě, byl to jako co mm. to bylo za ten jak bych to řekla, šleha do ksichtu, protože to Áno, muselo být jako rána aj. Jaké to bylo? áno. To si dobre povedala, pretože v škole ťa neučia, rodení Nemci, hej, a sú to proste učiteľky, ktoré sa tiež niekde učili. Hm, No a teda tá moja taká prvý ten kontakt, hej, s tou rakúskou nemčinou, ten jej syn, tej pani, on bol Rakúšan, hej, ale rozprával pekne. On mal ženu Slovenku, ktorá sa vlastne starala o tú babku, o tú jeho mamu, ale ona bola lekárka z Košíc, hej. A on si ju potom zobral za ženu, hej. To bola taká zaujímavá situácia, že vlastne som sa tam necítila až tak úplne ako keby stratená alebo opustená, hej, v tom zmysle, že je tam niekto ako keby aj zo Slovenska, hej. On hej. bol taký starý mládenec proste, hej, a asi čakal a dočkal sa, no. Ale teda, keď som išla do obchodu, lebo ja som vlastne tam chodila do Blízkych potravín nakupovať a tam teda, keď som počula rozprávať, lebo to bola tá živá nemčina, konečne nie tá z telky, hej, lebo v telke máš peknú nemčinu. No, pokiaľ to nebol nejaký taký, že rakúsky program. Ale zrazu som si hovorila, že to čo tam ja počujem, hej? Naozaj úplne moje uši, Mhm. až tak boli presne, jak si povedala, v takom šoku, ale ja som sa aj tak vo vnútri smiala, lebo mne to prišlo smiešne. Hej, takéto grüß Gott a také naozaj, úplne to bolo iné.
tá pekná nemčina, to je také vznešené, honosné, hej, také Ano, trošku tvrdé. A rakúština je taká, mi príde, rakúska nemčina ako, nechcem to teraz uraziť, hej, ale také trošku jak vidlacké, hej, no, ale že já to oni to říkám, tam to je, ano, to je zemědělská také němčina, to je no, zemité, to je jiné, je to hej, přírodní, je to blízké, je áno, to lidské, je to jiné. také presne. Je to Čiže, jiné. ale tí ľudia tam, ako oni boli veľmi milí, hej, len ja som presne, čo som mala také tie, ani nie, že strachy, hej, ale ja som sa nechcela ako keby prezradiť, hej, aby nevedeli, že som nejaká iná, že nie som Rakúšanka, alebo čo také ako, fakt som sa tam dosť cítila taká, nevedela som, ako by ma prijali, hej, aj keď ja som tam nenadväzovala nejaké vzťahy alebo niečo, hej, tam s tými ľuďmi. Fakt to bolo o tom, že som len s tou pani, Mhm, raz za týždeň, raz za 2 týždne prišiel pozrieť jej syn, hej, tú mhm, babku a občas prišiel lekár domov a to bolo všetko, hej. mhm. Ja som sa tam inak absolútne s nikým nerozprávala, hej. Tak. Čiže A toto si myslím, že no, je strašně důležitý bod, protože když se žena nerozprává, a my ženy rády rozpráváme, my potřebujeme ty hovory pro dušu, určite. tak prostě tam přijde určitý moment a je jedno, jako Hm, jestli vyděláváte statisíce a chodíte hm, každý den do bazénu, ale když nemáte s kým mluvit, tak hm, prostě je to takové, začne to být takové bolavé. Mně hm, a já jsem se tě chtěla zeptat právě, a to je, my se dneska nebudeme bavit o tom, jaké to bylo, když dáváte léky, když měníme plenky, jak komunikujeme s lékařem, hm, ale my se dneska chceme vlastně bavit i o tom, jaké to je. Vlastně hlavně o tom, jaké to je, když jste prostě na spoustu věcí sama a když jste v té samotě. hm, A mhm, já jsem se tě chtěla zeptat, s čím jsi vlastně ty nejvíc bojovala? Takže teďka ty už to vlastně hm, trošku načrtla, jakože, um, hm. no, Um, no myslím, že to bola presne taká tá samota. Toto bolo asi pre mňa také a to som si, teraz si to tak, keď si to tak predstavím spätne, hej, že, no, hm, ja som ako dosť taký, kontaktný človek, extrovert, hej, a hej. proste vyberiem si, takúto prácu. Niekde je to tak, že bývajú napríklad v tom dome aj niekde deti, hej, a tá mamička alebo hej, tá starka býva proste niekde o poschodí vyššie aj s tou opatrovateľkou, ale ja som fakt bola úplne sama v tom dome a keď som upratovala, bože, podkrovie, ja som sa normálne bála, hej, také to tam bolo, no jak z hororu mi to prišlo takého, ale to je proste jedno. Čiže začne ti tam, aj fantázia pracovať, hej, Mhm. a a také, že keď si na Nový rok tam, hej, proste, tak je to tiež také divné, ale ja som to proste vtedy asi tak brala, že okej, tak takto to teraz je. Mhm. Vedela som, že tam nebudem navždy, Hej. ale musela som si proste nájsť nejaké také tie, aktivity, aby som ostala trošku pri zdravom rozume a začala som proste normálne na drzovku chodiť na prechádzky. Tam neďaleko bola rieka Traun, nádherná rieka Mhm. a ja som si tam našla taký chodníček pri tej rieke, kde som vlastne chodila behávať a trošku som mala, stále mi trošku lepilo, hej, trošku som sa bála, čo keď náhodou Hej. príde teraz jej syn domov a ma tam nenájde, ako normálne ja som sa cítila, ako keby som niečo zlé robila, hej, a pritom to nebolo zlé, hej, ako Mhm. mala som na to právo, ale, no a samozrejme ja som si potom kúpila také všelijaké karty, hej, lebo toto ma tak ťahalo, tak som si tam proste, ja neviem, čítala som si knihy, akože, vykladala som si karty a také proste, no, tak No toto ma tak vtedy ťahalo, takéto, no prostě jednoduše, iné aby ses tam nezbláznila. aplikácie. Asi tak, hej, no. Protože jsi v podstatě sama, ani nemáš ani v podstatě čas, nemůžeš se dostat vlastně mezi ty lidi, protože jako jak vlastně, No, je to strašně jako složité téma, možná dneska určitě samozřejmě je to úplně jiné, protože máš různé skupiny, máš hm, různé prostě online kurzy, které můžeš dělat áno, bokem, různé prostě online kavárny, kde si můžeš s lidma povídat, ale prostě hm, pořád si tam uvázaná za tu jednu nohu, prostě u té no, babičky na tom rakouském statku, tam, kde je prostě půda podkroví jak z hororu a v hm, podstatě prostě si furt jednou nohou vlastně v Rakousku a druhou vlastně v Česku a vlastně si taková rozpolcená, mně to přijde jako.
Takže Mhm. v tomto to má Tak. někdo, kdo se rozhodne prostě tady žít, nebo má tu představu, že tu zůstane žít možná jako trošičku jako jednodušší. Mhm. Je dneska, kdyby si jako měla někomu radit, zda jako prostě jít jako opatrovatelka do Rakouska, je něco, co bys jako udělala jinak, nebo co bys třeba takové ženě Mhm. poradila? Mhm. Protože No, mhm. já znám pár takových žen, nevím, v kterém věku se žena pro tento obor nebo vůbec pro tuto péči rozhodne, jestli jsou to velmi Mhm. mladé ženy nebo třeba ženy, které mají odrostené Mhm. děti, ale Mhm. co třeba nepodcenit, víš? Co Mhm. bys Mhm. udělala jinak, nebo jak to dneska třeba vidíš ty? Mhm. Mhm. No ono, ja som vlastne išla do Rakúska tesne po škole, čiže nemala som vlastne ešte deti, nemala som muža, čiže, toto je taká, by som povedala, jedna veková kategória, ktorá často alebo v tom čase chodili vlastne mladé baby do Rakúska, ale presne ako si povedala, keď som ja vlastne už končila v Rakúsku, respektíve skončila jedna taká mladá baba, čo so mnou robila, lebo ona sa vydala, tak Mhm. vlastne už ostala na Slovensku. Ju vystriedala taká presne pani, ja neviem, okolo 50-ky mala. Čiže presne, to je taká druhá kategória. Mhm. Ale boli tam potom aj také mladé baby, ktoré tam nejakým spôsobom ostali visieť a fakt tam boli roky, Mhm. 5, 10 rokov, hej. Mhm. Ja si myslím, že skôr asi z toho finančného hľadiska, Ano. tam tak dlho vydržali a možno si mysleli, že neviem, že na Slovensku by nenašli takú platenú prácu ako v Rakúsku. Čiže, toto tam si myslím, že dosť držalo tie ženy, hej. Je to istý štandard, hej. Ty No si samozřejmě. zvykneš, že jednoducho 2 týždne si tam odrobíš a potom máš 2 týždne prázdniny, hej. Čiže de facto ty máš pol roka prázdniny, hej, keď si tak vezmeš. To Ano. nemáš v žiadnom zamestnaní na Slovensku, ani v Čechách si myslím. Ale je něco, Mhm. co bys jako Aha, doporučila někomu, kdo vlastně chce jít mhm, do té ciziny? Něco, co bys rozumiem. udělala, Mhm, co bys udělala jinak? Víš, jak to mhm. myslím? Vieš čo, tak určite si dobre pozrieť tú rodinu a tie podmienky, aké tam sú, hej. Ale toto si väčšinou ako tie záujemky nepozerajú, hej, lebo Mhm. jedna vec je tá presne, že či máš niekoho, kto má 80 kíl a musíš ho dvíhať, hej, alebo je aspoň trošku pohyblivý. Mhm. A takisto aj určite by som si teraz pozrela, aká je to oblasť. Už by som si vybrala asi nejaké možno, že väčšie mesto, Mhm. aby som tam mala trošku viacej možností, sa možno aj s tou pani alebo neviem, no, kto by to bol, ale ja som skôr chcela ženu, ja som muža nechcela ako opatrovať. Tak, aby aj tam bola možnosť sa socializovať aj spolu s ním napríklad, hej. Mhm. Hoci len ísť niekde do parku na prechádzku, medzi ľudí, do kaviarne, proste taký normálnejší život trošku žiť, hej. Hej. Nie ako také väzenie, hej. Mhm. A určite si, prejsť, nejakú takú ošetrovateľskú nemčinu. Toto by určite je fajn vedieť a Mhm. mať v tom prehľad a teda ešte možno, že aj či tam sú nejaké také podmienky pre tú opatrovateľku, či tam má aspoň pár hodín do týždňa nejaký priestor len čisto pre seba, ja neviem, hej, že Mhm. sa pôjde niekam prejsť, úplne len proste svoj voľný čas, aby mala, tak. Hej. Tak to jsou takové samozřejmě praktické typy, jako že člověk dneska, že jo, jasně, v 19 jde člověk do spoustu věcí bezhlavě nepřemýšláš, prostě jdu, balím kufr do ciziny, vydělávat eura a však je to jedno, jak dlouho budu dělat, jak to vydržím a potom vlastně přijde ta realita a potom vlastně to začne působit na tu psychiku a pak je strašně samozřejmě Mm, důležitá ta psychohygiena a jak dlouho z nás to vlastně každý potom vlastně mm, drží, nebo jak si to potom v té hlavě hej, srovná. Ale, tak. když bychom tady tu éru, tady té rakouskou éru uzavřeli, Mhm. co ti to dalo a co ti to vzalo? No určite mi to dalo, také, by som povedala, iné skúsenosti. A bol tam aj priestor, hej, na to, že tráviť čas sama so sebou a v Hej. tichu. Áno, v tichu. A ale, hm, asi som si začala možno vážiť, aj niektoré veci a hlavne aj tým, že keď robíš nejaké zamestnanie, Mhm. ktoré si predtým nerobila, tak už sa vieš na ňo pozrieť, hej.
Tak ako keď, ja neviem, si nikdy nerobila čašničku a potom si to vyskúšaš na vlastnej koži, alebo predavačku, Mhm. alebo akékoľvek iné povolanie, už s tým máš skúsenosť a vieš sa vcítiť do toho človeka. Hej. Myslím si, že mi to dalo aj také a možno, že aj takú pokoru, ja neviem, hej. Ja som potom inak, neskôr spoznala svojho muža, ktorý mal potom chorú babku. A Mhm. ja si pamätám doteraz, ako som jej masírovala nohy a Mhm. ja som sa úplne tak, fakt som sa cítila ako nie, že ani taký, že sluha, hej, ale že som tam taký ten zase som sa tak vrátila v predstavách, hej, do toho Rakúska, ako som vlastne opatrovala tam tú babku, že naozaj aj, možno, že dať takú úctu, Mhm. tým ľuďom, ktorí tiež mali niekedy, kariéru, boli mladí, vitálni, ale Hej. jednoducho život alebo osud im priniesol nejaké situácie do života, kedy už proste nevládzu, možno nie sú ani úplne pri zmysloch, hej, ale za to ich netreba znižovať ako bytosti, hej, alebo no, proste dať im tiež tú starostlivosť. Toto je podľa mňa fajn, že tí rodičia môžu byť v tom svojom, domove, lebo ja to vidím na svojej mame, ako je ona už viazaná na to svoje bydlisko a už nechce nikam chodiť, hej. Ona už aj keď ju pozývam ku mne na návštevu alebo takto, proste ona je už tak zvyknutá, hej, na ten Mhm. svoj komfort, ktorý tam má a to všetko. Čiže v toto si myslím, že v tom je to opatrovanie tých seniorov priamo v ich domovoch dobré. Že ten človek je vlastne, oprostený od nejakého stresu, že nové prostredie, zvykať si a tak ďalej, hej, ale je v kľude, v tom svojom, to, čo pozná, kde roky prežil, má tam citové väzby a tak ďalej. Mhm. Čiže je to také win-win, by som povedala, hej, že aj tá opatrovateľka si dajme tomu, že môže zarobiť, ale zároveň aj ten senior, Hej. ostáva v tom svojom. No a každá taková etapa rakouská se jednoho dne skončí, když se tady nevdáte. A ani jinak to vlastně u tebe nebylo a, ty vlastně dneska pomáháš ženám v tom, co je vlastně tvůj obor. Ty jsi vlastně, porodní asistentka, zdravotní sestra a dneska vlastně pomáháš, aby ženy mohly hrkat takové ty jiné vozíčky před sebou a to už teďka není ten, pro vozíčkaře, ale ten Kinderwagen, čili kočárek dětský, protože ty vlastně, podporuješ ženy na cestě za no, mateřstvím. A ono Mhm. vlastně to tak jako krásně se nám to jako tak jako propojuje. Ty vlastně podporuješ ženy od kterého období? V kterém období No. tebe Mhm. ženy Mhm. začínají k tobě přicházet? Mhm. No ono, niekedy to je len Peti rozhovor s nejakou mladou dievčinou a nemusí to byť ani moja klientka, ale ja už tam cítim, Mhm. takéto, spojenie a nadväzujem kontakt, a riešime už také aj tie dievčenské témy. A vlastne tým, že mám aj sama dceru, Mhm. tak vlastne dá sa povedať, že naozaj to ženské zdravie, nezačína vlastne len obdobím, kedy žena sa stáva plodnou, hej, ale už môže začať oveľa, oveľa skôr, hej. Pretože aj o tie céry vlastne, sa ženy potrebujú starať a, rozvíjať to ich, ženstvo už aj v detskom veku a podporovať ho a vlastne ten vzťah k vlastnému telu a tak ďalej, hej. Ja to mám proste doma na každodennom, poriadku, by som povedala. No ale úplne kebyže to zoberiem tak, že moje klientky, tak, prídu už aj ženy, ktoré plánujú tehotenstvo, hej. Mhm. Čiže oni si možno, že už hľadajú nejakú takú blízku osobu, naciťujú sa, hej, a jednoducho, keď už potom dôjde k tomu, že už čakajú bábätko, tak to je taká drvivá väčšina tých Mhm. klientiek, Hej. pretože tam priamo vlastne ponúkam aj tie moje služby, ktoré súvisia s tehotenstvom. Hej. Takže dneska vlastně v podstatě působíš už v oboru, který je ti vlastně daný. Je to tvůj Hm. dar, či jak se dneska hovorí, nebo tvůj talent, protože ty jsi strašně empatická žena, ty jsi pečovatelský typ, ty to miluješ, jsem pochopila, tu tvoji Hm. prácu.
Je Takže to tak. vlastně ty asistuješ vlastně i při... No samozřejmě to je vlastně porodní asistentka, ty jsi porodní asistentka, takže ty jsi vlastně u porodu. Eh, To znamená, že vlastně dneska žena, když už je v určitém tom období před tím porodem, třeba řekněme pár měsíců, tak vlastně se s tebou může skontaktovat a požádat tě vlastně o tvoji péči. Chápu to správně? Áno, áno, tak. Chápeš to správne. Chápeš to správně? To znamená před porodem, při porodu i po porodě. Aj po porode. Hej, můžeš mi říct, prosím tě, čo ty jako na té svoji práci miluješ nejvíc? Co na tom miluješ? Na Um, práci? Na té práci co robíš? mm, vieš čo, najviac asi milujem to, alebo ten pocit, keď vidím, ako sa z tej ženy zrodí žena matka. Mhm. A a je to vlastne také sprevádzanie bytosti, alebo teda tej ženy, na jej ceste, kedy sa v jej tele za 9 mesiacov proste z 2 mini prcibuniek vytvorí dokonalá ľudská bytosť. A potom vlastne tá žena, ako už prejde, hej, tou bránou, Mhm. naozaj, ako si povedala, že je to tá brána zrodenia, ale tam tie ženy pociťujú miestami aj také tie, taký ten strach tam môže byť, lebo naozaj ten porod je niečo, kde sa niečo nové rodí, ale aj niečo zomiera. Čiže Mhm. tam sú naozaj také tie pocity, Mhm. také na hrane, by som povedala. A každá žena, čo si vlastne prejde pôrodom, tak asi tuší, a možno si aj pamätá zo svojho pôrodu, že aké to boli intenzívne pocity, Mhm. ktoré nikdy v živote už proste nezažiješ iba pri pôrode. Čiže to je pre mňa niečo, čo až obdivujem ako na tom celom, hej. Mhm. Čiže práve ten prerod, hej, a keď tá žena to zvládne, už možno, že to je jedno, že akým spôsobom, či to ide prirodzenou cestou alebo aj cisárskym rezom, ale to, že sa stane tou matkou a úplne sa zmení ako Mhm. osobnostne, hej. Že No, vidíš to proste na tých tvárach, vidíš to v tvári tých žien a je to úplne iné, keď je žena ešte bez detí, mhm. hej, ako vyzerá, ako Mhm. rozpráva a potom, keď už má deti a ty vidíš tú premenu doslova tej osobnosti, že by som povedala, že to je taká transformácia, taká rýchlo transformácia, lebo ono poznáme, teraz je taká tá doba, éra, hej, transformačných všelijakých vecí a spôsobov. A ja si myslím, že práve aj to tehotenstvo a pôrod a materstvo môže byť pre ženu transformáciou. No tak Takže vlastne sprevádzam ženy na ceste za transformáciou, si to povedzme rovno. no No. áno, tak ako taková moderní porodní asistentka se vším všudy all inclusive online. Aj online poradenství robíš? Robím, ale skôr asi sa mi ozývajú ženy, ktoré chcú osobný kontakt. Hej, áno. Nemám ten online teraz tak, áno, vytunený, by som povedala, že možno sa tie informácie o mne, Mhm. alebo ja ich sama možno, že až tak nešírim a Mhm. teda sa možno, že ženy o mne vlastne nevedia možno, ale skôr si myslím, že žena v tomto období potrebuje dotyk, proste slovo. Ono dá sa aj cez online, Peti, to vieš, že dá sa veľa vecí cez Mhm. online, ale ten osobný kontakt v tomto je, si myslím, taký nenahraditeľný, hej. Hej, ale Keď to je ako no, hej, ale jak jsi řekla to slovo, já si myslím, že je strašně důležité v období a to je i když si byla v to období, když si pečovala o prostě nějakého starého člověka, nebo když je ta maminka ještě vlastně teprve bude rodit, nebo už porodila, že vlastně tam často chybí to slovo, že často je člověk vlastně v podstatě sám. A to je to téma samota, ty se cítíš sama, jsi třeba jako nejistá, jsi vlastně v podstatě jako ten starý člověk, i když si ta maminka prostě ty vlastně nevíš a občas jako takový ten člověk, který tě tím slovem dokáže pomoct, je strašně důležitý.
To je jako můj Mm. osobní názor. Takže vlastně dneska si myslím, jako, že jsme to hezky jako probrali od Mhm. rakouské pečovatelky až po porodní asistentku Mhm. a pečovatelku o transformaci jako z děvčete do ženy, do matky v Mhm. podstatě. A já si myslím, že jako já Mhm. v podstatě poslouchat 95% žen, tak všechny ženy se teďka jako tetelí blahem a vzpomínají na ty svoje krásné, někdy i neohrabané porody, protože co si budeme říkat, jako dřív to bylo třeba všichni. Mm. Dneska jsou ty možnosti úplně jiné, než když to Mm. bylo před 40 lety, když jsem se rodila jako já. Jo. Mhm. Kde bylo dýchat na hlas tabu, ale my jsme tady Mhm. Deutsch ohne tabu z Rakouska, takže my si to můžeme říkat, že zabekat si pořádně, nejenom při porodu, ale i v němčině, i si třeba Mm. zpívat, i zaspívat si u porodu, je strašně No. krásná věc. Teď mi to Mm. napadlo. To by bylo něco. No, tak, poznáš asi Češku Ľudsku Groverovú? No, Tak, nepoznám. ona napísala knihu aj Aby porod nebolel a ona sa 4, myslím, že pôrodmi zo svojich 5 prespievala. Tak toto je úžasné. Toto A se mi líbí. a no, ako a ja obdivujem tiež tie ženy, ktoré majú taký iný zážitok, z Mhm. porodu, ale je to proste cesta každej. Každá má nejakú cestu, hej. Niektorá naozaj alebo drvivá väčšina žien podľa mňa tie pocity pri porode má také tie intenzívne, hej, spojené s napätím, s tlakom. Určite je dobré už počas tehotenstva nejakým spôsobom pracovať, Mhm. so svojou mysľou, so svojím telom, ale nikto ťa reálne nevie. Žiadna podľa mňa technika ťa nepripraví na ten samotný zážitok toho pôrodu. Ty môžeš poznať samu seba a Mhm. vedieť pracovať presne so svojím telom, so svojou mysľou, ale to, keď to príde, to je jednoducho taká, ja neviem, nie že skúška ohňom, hej, ale to je také, ako keď si sa nikdy neboskávala a potom sa boskávaš, nikdy si sa nemilovala, hej. To sú také tie to prvé, hej. Keď už potom čakáš druhé dieťa, tak už zhruba vieš, hej, už to telo vie, inak už vieš s ním pracovať a to je stále tak, ale to prvé je také zasvedzujúce, takéto zasvetenie, hej, v tú ženu matku, Mhm. alebo taká tá iniciácia, hej. Však sa robia vlastne aj také tie predpôrodné rituály, kde sa naozaj tá žena ako keby vyprevádza, hej, v sprievode ostatných žien môže, hej, do toho materstva, hej, a požehnáva sa ten jej pôrod. Mhm. Tak, takže je to krásne, hovorím, v dnešnej dobe je mnoho spôsobov, ako si tú cestu k tomu pôrodu spríjemniť a neprežívať ju len so strachom, s obavami, že čo bude a môžem zomrieť ja a dieťa a bla bla bla, hej, akože a toho strachu máme dosť, si myslím, Hej. všade naokolo, tie všelijaké proste správy a tak ďalej. Práve to si myslím, to tehotenstvo a pôrod by malo byť obdobie, kedy sa tá žena viacej dostáva do dôvery, Hej, a toto do my tam takého máme. kľudu. No, Áno. ja si myslím, že Toto potrebujeme, lebo ty tým vlastne, tým svojím stavom, tým nastavením, vlastne ovplyvňuješ potom aj to dieťatko, hej, lebo keď si v strachu, v obavách, v napätí, produkuješ iné hormóny, ako keď si v kľude, vyrovnaná. mhm. Jasné, sem tam občas môže každý vybuchnúť, ale nech to nie je nejaký dlhodobý permanentný stav, hej. Hej. Takže Počúvaj, Euka, ty jsi hm. taková, prostě taková empatická žena, protože jinak bys to samozřejmě nemohla dělat. Já si, tak jak tě znám, jako už trošku delší dobu, já mám u tebe takový pocit, že ty dokážeš ty ženy, ty rodičky dovést vlastně k té svojí vnitřní důvěře, která je strašně důležitá. A já si myslím, Mhm. že to je možná i jeden z hlavních jako bodů, jako co ty vlastně máš Mhm. ve svojich jako službách vlastně, že je tu důvěru v sobě, v to, že to dám, že, a spolehnout se na ty svoju intuici. Mm. To tam správne u tebe? No. Áno, áno. Hej. Ja ti poviem pravdu, ja som sa niekedy, keď som ešte pracovala v pôrodnici, Mhm. lebo vlastne ja som po tom Rakúsku som vlastne odišla pracovať aj do pôrodnice. Najskôr teda v Bratislave a potom aj v Košiciach. A niekedy som sa ako keby tak
lepšie cítila v tej roli takej tej podporovateľky, Hej. ako keby v roli tej zdravotničky, hej. Ono jasné, keď si porodná asistentka, tak ideálne má to skombinované, hej, že aj, ale naozaj to pečovateľstvo, jak si povedala, hej, alebo tá podpora tých žien pri pôrode, to je niečo, čo v pôrodniciach nemáš častokrát, hej. Častokrát tam žena dostáva inštrukcie, čo má robiť, ako má robiť a málo kto, už teraz je to sem tam samozrejme iné, ale málo kto tie ženy chváli, hej, a povzbudzuje. A toto tá žena potrebuje pri pôrode, hej. Čiže toto som tam vnímala ako takú silnú svoju nejakú oblasť pôsobenia, hej, že toto som dokázala naozaj, si myslím, že tým ženám dať všetkým. Hej, no. Toto mi dnešní díl je takový svým způsobem takový zvláštní, protože vlastně my tady máme rodění a i zrodění. Je to prostě taková kombinace. Aj Vianoce? Hej, jako je to, Vianoce sú o zrodení, no. Ale vieš čo, a je prostě podzim, je zima a vlastně to takové to tmavé období, kdy spousta lidí se cítí samotných, tak jak prostě když jsi starý, cítíš se sám, když jsi v cizině, cítíš se sám, když rodíš, cítíš se sama, když máš to děťátko, cítíš se sama. Prostě to tam ty období jako a prostě málo kdo o tom mluví a psychohygiena a vůbec celkově jako péče o psychiku je strašně důležitá. Já vím, že ty máš i podcast. Áno. Ako sa volá? Cesta zrodenia. Cesta zrodenia. Jak symbolické. Cesta zrodenia. Já si to tady napíšu, protože já to vlastně všem lidem potom pošlu na e-mailovou adresu. Takže kdo z vás tady rodí nebo hledá podporu pro svoji ženu nebo sám pro sebe, kdo má jako takový ten dobrý pocit, víte to jako žena, ten pocit vlastně musíš být, že je ti někdo sympatický, jinak s ním vlastně nemůžeš spolupracovat, tak určitě si jako na tento podcast podívejte, já vám dám tady dole link. No a kde tě ještě můžeme najít, kde vlastně opravdu působíš? Na webová stránka, Facebook, ako sa to volá? Tak, webové stránky mám, áno, tiež sa volajú vlastne cestazrodenia.sk. Ja som si to tak nechala všetko a na Facebooku pôsobím viac menej pod svojím profilom, aj keď mám aj stránku Eva Sokírková Cesta zrodenia, ale s týmto som sa nie že neskamarátila, ale asi viacej chcem fungovať ako pod svojím menom, že tá Eva Sokírková som vlastne na Facebooku, takže tam pridávam aj proste, keď niečo tvorím alebo nejaké informácie o svojich službách, akciách a tak ďalej. Tam mám viacej ako keby ľudí, ktorí ma sledujú, čiže skôr sa to dostane, rozšíri sa to ako tá cesta zrodenia, takže cesta zrodenia je taký, vieš, to je takéto pracovné, takéto, kde si niekto môže pozrieť moju cestu, moje služby a tak ďalej, proste cenník a tak ďalej. Také základné informácie, ale keď si ma chcete naozaj nacítiť, navnímať, tak buď cez ten podcast, alebo potom cez ten profil na Facebooku asi. Tam je to také živšie. Je to také živšie, tam uvidíte i video, jak Evka provádí, jezdila jsem tam minule nějaké masáže, či něco s těma. Rebozo. Hej, strašně zajímavá, hrozně zajímavá věc. No a pokud jste se dneska cítili tak, jak já, v takové té vatičce, líbil se vám Eučin medový hlas, tak si určitě běžte poslechnout některé podcastové díly a já ti přeju, Evičko, krásný čas. Dalších, já nevím, kolik vlastně porodní asistentka za život vlastně asistuje porodu. Keďže